Raz som videla aj istého človeka a čiastočne stav jeho duše a veľké skúšky, ktoré Boh zosiela na túto dušu. Tieto utrpenia sa týkali jeho rozumu a boli také bolesné, že mi ho bolo ľúto. Povedala som pánovi, prečo s ním tak zaobchádzaš? A pán mi odpovedal. Pre jeho trojitú korunu. Pán mi však dal poznať aj to, aká nepochopiteľná sláva čaká dušu, ktorá je tu na zemi podobná trpiacemu Ježišovi. Taká duša sa bude podobať Ježišovi aj v jeho sláve. Nebeský Otec naše duše oslávi a ocení natoľko, nakoľko budeme podobní jeho synovi. Pochopila som, že pripodobnenie sa Ježišovi je nám dané už tu na zemi, Vidím čisté a nevinné duše, ktoré Boh zasahuje svojou spravodlivosťou. Tieto duše sú obetami, ktoré udržujú svet a doplňajú to, čo ešte chýba Ježišovmu umočeniu. Takých duší nie je veľa. Nesmierne sa teším, že mi Boh dovolil poznať takéto duše. Mária, tvoje srdce sa otváralo nevysloviteľnej skúsenosti lásky voči tvojmu božskému synovi. Tvoje materinské srdce je preplnené i láskou k nám. O Matka, stoj pri nás, nech sa naše srdcia otvárajú k novej a ešte väčšej schopnosti lásky. Daj, nech nás láska planie ako oheň tak mocný, aby obklopil celý svet a spálil v ňom všetok hriech. Zahaľ prosím svetlom svojho nepoškvrneného srdca všetkých trpiacich, ktorí skúsujú rôzne skúšky a protivenstva a daj, nech sa pripodobnia Ježišovi. Svetá Faustína, oroduj za nás spolu s celým nebom aj s dušami vočistci, nech budujeme Božie kráľovstvo na tejto zemi, aby bol nebeský Otec oslavený celým stvorením.